Ahojte, my sme Baraka a ja som jedna z barakačiek. Barakači sú ľudia, čo sa rozhodli stráviť 10 mesiacov žitím v tejto budove. Toto je tohtoročná zostava, každý má na starosti nejaký priestor hore v barake, ako súčasť života a upratovania a varenia. Nielen, že v našej rezidenčnej komunite sa snažíme pomáhať jeden druhému, ale snažíme sa pomáhať aj nášmu okoliu. Napríklad Ema upratuje posilku, Maťo vedie volejbalový krúžok, Tommy je súčasťou týmu kaviarne. Sme tu rôzni ľudia, zručnostne, charakterovo, duchovne a takou výzvou baraky je vlastne otvoriť sa tomu druhému a pomáhať si vzájomne rásť. Baraka znamená požehnanie. Našou snahou je byť si požehnaním jeden pre druhého, raz cez spoločný život a prácu a zároveň byť požehnaním pre školu. Proste sa snažiť robiť veci pre mladších, kaviareň, krúžky, peer mentoring a rôzne ďalšie veci. Dobrý deň, vítame vás v barake. Je to tu krásne a ešte krajší sú tí ľudia. Dievčatá, kde ste boli? Boli sme nakúpiť. Čau, Julo. Čau. Čo ti chýba? Nič, ja som spokojný. Niekedy to tu ide a niekedy nie. Ako táto rastlinka, ktorá to vzdala. Ale nevzdávajte to. Bojím sa. Strach je súčasť života. Ktorý prípravok je najhorší na umývanie okien? Najhorší? Javorový sirup. No Samo, čo ťa naučila baraka? Jedna z najdôležitejších vecí, ktorá ma baraka naučila, je, že ak sa človek chce niekam posúvať a naozaj sám seba prekonávať, tak je nevyhnutné na sebe akoby vedome páchať násilie. V zmysle, ako keď napríklad človek strihá záhradu, tak to tiež bolí, proste treba rezať, sekať, ale vlastne bez toho tá záhrada nebude nikdy pekná. Budeme radi, ak nás podporíte. Ďakujeme. Iniciatív sa medze nekladú. Fedor, čo tu robíš? Robím večeru.